Máš? Mám. Keď niečo slúbim, tak to splním. No to určite. No dobre, poď, sedaj. Aké sú? V plnkách sa veľmi nevyznám, ale vraj sú najlepšie v Tatrách. Ty si ich neochutnal? Nie, ale tá kamoška, čo mi ich dala, vravela, že sú super. A fakt sa v tom vyzná. Á, kamoška, ďalšia kamoška, tuším, ich máš plné Tatry. A nie je to pri zákuskoch jedno? Čo? Počkej, ty žiarliš? Nie, iba sa bojím, aby to nebola ďalšia pomstichtivá psychopatka, ktorá by ich navyše otravila. Neboj sa, táto je úplne v pohode. A nemyslíš si, nie je každá žena, ktorá ma pozná, sa na mňa hnevá. Tomu sa mi tiež nechce veriť. Dobre, je to frajerka môjho najlepšieho kamaráta. Stačí? A inak, nejdem po každej, aby si si nemyslela. Čo čumíš? Čo sa mám pozerať do lesa? Tam to poznám. Si neslušný, mal by si sa otočiť. Dobre, pekná podprda, moja obľúbená farba. Hlavne, že si tu pred chvíľou vyplakával, aký si ty slušný, neprávom obvinený. Ale veď som slušný, ale ty si hlavne nezadaná, takže... No dobre, tak daj to tričko, čo si kúpila. Nie je to tak úplne tričko. Čo? No tak na to zabudni. Prečo? Podľa mňa ti ide k tvári. Prosím? Tak budem vyzerať ako vexlák. Budeš vyzerať ako veselý dovolenkár. Mrzí ma to 5 minút. Pred záverečnou som naozaj nič lepšie nezohnala. Toto ti nezabudnem. Ja v tom tiež nevyzerám veľmi vábne. Inak, aj ty vyzeráš v tom ako mladá upratovačka. A ja ako vexlák. Ideálny pár. Dobre, zabavili sme sa a teraz štartuj. Dobre. Poďme. Áno, hneď kľúč. Už idem. Maják, torta, auto, nepripomína ti to niečo?